V Indonésii plynie čas inak. Nikto sa neponáhľa, pretože vedia, že to najdôležitejšie sa nedá urýchliť. Dni tu nie sú o tom, čo treba stihnúť, ale o tom, s kým ich prežijeme. Varia spolu. Rodinia, susedia, deti, starí rodičia. Nie ako úloha, ale ako prirodzená súčasť dňa. Byť spolu tu nevyžaduje dôvod. V jednoduchosti je pokoj, v opakujúcich sa pohyboch, v rukách, ktoré pracujú pomaly, pretože vedia, že život nie je pretek. Práca tu neoddelí ľudí od seba. Rodina tu nie je uzavretý kruh, je otvorená. Rozširuje sa o susedov, priateľov, detí, ktoré práve prešli okolo. Každý má miesto pri stole, aj keď stôl nemá presné hranice. Práca tu nie je niečo, čo berie čas od života. Je jeho súčasťou, rovnako ako ticho, smiech, čakanie. Tam som si uvedomila, že skutočná hodnota veci sa nedá odmerať, nedá sa kúpiť a nedá sa ani urýchliť. V Indonézii som si uvedomila, že spôsob, akým žijeme, nie je jediný možný. Ľudia tu nežijú s pocitom, že čas je niečo, čo treba poraziť. Nevnímajú ho ako nepriateľa. Skôr ako priestor, v ktorom sa veci môžu prirodzene diať. Ya wasi'u ya hakim ya wadudu ya mati lumayatika yauma tami hayya qaimama. Tabak tu nie je len rastlina, je to pamäť krajiny. Rastie pomaly, tak ako tu plynie život. Prechádza slnkom, dažďom a rukami ľudí, ktoré ho poznajú celé generácie. V jednoduchosti je tu pokoj. Nie preto, že by si nemohli preť viac, ale preto, že vedia, kedy je viac zbytočné. Práca tu nemá hodnotu podľa výsledku. Majú podľa procesu, podľa toho, čo sa robí spolu. Či má rytmus, či má trpezlivosť. Mati rumah